Toyota Proace Verzo 22 187 km a kvalita za 500. Super, ukáže. A na druhej strane to isté. Asi sa vyhyglalo, alebo ja neviem čo, ale na hovno to tam majú. Okrem toho som objavil, dneska je piatok, včera som objavil, už som bol aj v tým servise, už som objednaný na 20. Dole nejaké olejové. Odložím, utrem to tampónikom, ten tampónik odložím a utrem len tento spodok a uvidím, že sa tam bude ďalej močiť. Neviem, od čoho to môže tak byť. Naozaj. Takto rovno tam mi to vychádza na ten brzdový válček, ale neviem, čo by tam mohlo unikať. Neviem, čo tam by mohlo unikať. Takisto ani hore neviem, kde by čo mohlo unikať. Záhada. Ale Toyota si dokáže nájsť záhadné veci. Či skôr Peugeot, Opel, Citroën, alebo to je? Čo to je? Jedine, že by ten tunek z tohto tu v volantovej časti nejaké mazanie vytieklo a stieklo dole. Ale to je nahnuté doľava. Neviem, nemám šajno. Tam by nič nemalo byť, čo by tieklo olejovo. Klimatizácia ešte nebola čistená, ani by som nedával čistiť. Celé auto nemám vyčistené, nebudem klimu dávať.